derby zápase iba remíza. Futbalistky porazili Mijavu. Kúpalisko v Bardejove odstavia. V sobotnejšom zápase 5. kola Doxbet ligy na seba narazili dve východnierske družstva. Bardejov v červených dresoch privítal na domácom trávniku Tatran Prešov. Domáci vstúpili do tohto derby vo veľkom štýle. Najprv Gaňon mieril vysoko nad a o minútu neskôr zblízka prestrelil aj Milunovič. Za prvých 10 minút zápasu si Bardejov v podobe Gaňona vypracoval 300% šance na skórovanie. Ten však v sobotu evidentne nemal svoj deň a pozahadzoval aj nemožné. Ešteže prišla 21. minúta, kedy Milunovič zblízka prekonal Taliana v bránke hostí a otvoril skóre 1-0. Nešťastník Gaňon zahodil aj miliónovú šancu v 32. minúte, kedy strelu po prihrávke agilného Grohoľa opätovne poslal vysoko nad prešovskú bránu. V posledných minútach prvého polčasu sa vyznamenal domáci gólman Čikoš Pavličko, ktorý najprv v poslednej chvíli zasahoval pred Katonom a následne loptu zahranú hostiami z rohu zachytil takmer na bránkovej čiare. V už nadstavenom čase mohol gólom do šatne zvýšiť domáce vedenie Milunovič, ale trafil iba Taliana a tak po polčasovom hvizde medzi tisíckou divákov rezonoval povzdych, len aby sa nám tie nepremenené šance nevypomstili. A veru, že sa tak aj stalo. Hostia v druhom polčase ožili, častejšie ohrozovali našu bránku a domácim nepomohlo ani prestriedanie v poli. Množili sa nepresnosti a hra sa stala hrozáranou. V 79. minúte zahrávali hostia roh, domáci bránkar podcenil letiacu loptu a hlavička prešovčana Ľuberdu znamenala vyrovnanie na 1-1. 10 minút pred koncom zápasu mohol víťazstvo na domácu stranu strhnúť Milunovič, ktorý sa ocitol sám pred prešovským brankárom, avšak v miliónovej šanci volil na miesto razantnej strely kľučku, Talian jeho úmysel vystihol a bolo po šanci. Po iba priemernom výkone tak napokon Bardejov sobotu remizoval so svojím rivalom z Metropoly Šariša 1-1. Ja si myslím, že tento zápas nám vôbec nevyšiel, alebo bol to jeden z tých horších zápasov, ale som rád, že sme získali bod, podržal nás, musíme povedať, že Jožko Talian, ale určite niektorí hráči si musia vstúpiť do svedomia, lebo takto sa futbol hrať nedá. Dnes nám, neviem, prihrávky zlé. Ako, toto bol určite jeden z tých horších našich zápasov, ale vezieme si bod a možno niekedy je to potrebné, aby aj možno hráči pochopili, že keď dajú do toho všetko, alebo keď makajú, možno, že im to dnes nevyšlo, ale získávame bod a určite sme mali oveľa lepšie zápasy, kde sme prehrali, takže ja som spokojný akorát tak s bodom. Ťažko sa mi hodnotí tento zápas, pretože dneska sme, nech sa niekto na mňa neurazí, my sme zostanú veľkí priatelia. My sme dneska nehrali proti Prešovu, ale proti Talianovi, Jožkovi a Jackovi, Paťovi. Jednoznačne prvý polčas, dominantný, šanca za šancou. Prvý polčas, ak by sme vyhrávali 4-0, nemôže nikto nič namietať. Také šance, aké majú zahraniční hráči a legionári Gaňom s Milankovičom, to musia premeniť to. Myslím si, že toto sa nedá nedať. Automaticky nás to stalo veľa, veľa síl v tom prvom polčase v tej umornej horúčave. Ten druhý polčas už bol taký trošku rozhranejší, už nebol taký kombinačný. Trošku sme začali kaziť, trošku sme začali viac bojovať, ako hrať, ako tvoriť. Prišli aj striedania, ale aj napriek tomu všetkému, čo sa na tom ihrisku v druhom počase udialo, že tá kvalita až taká tam nebola, sme dostali gol zo štandardky, kde tie štandardky trénujeme. Veľká chyba brankára Čikoša jednoznačne. Je to jeho gol, nepodržal nás. Čo za, jak som povedal, proti brankára podržal aj v druhom polčase. Najazd Samilunovič, Marko išiel na ňu, chytil mu. Hej, takže jednoducho, ak nebudeme také šance premeniať, ak nebudeme dávať góly, nemôžeme byť úspešní, nemôžeme vyťaziť. Chlapcov to stalo veľa síl. Vložili sa do zápasu, išli, chceli tento zápas vyhrať. Bolo vidno po nich chuť, energiu. Ale tak je niekedy futbal krutý, že hráte a nevyhráte. Možno my niekedy zahráme slabšie a možno sa nám podarí aspoň si ten bod niekde odviesť a boje víťazstvo. V štvrtom kole najvyššej mládežníckej súťaže futbalistov prvej ligy starší dorastenci Partizana Bardejov v červených dresoch prehrali so Slovanom Bratislava 0-2.
Domáci nezvládli záver zápasu, keď sa snažili o vyrovnanie, no necelých 10 minút pred koncom prišli o vylúčeného hráča a hostia presilovku využili na strelenie druhého gólu. Bola to ich prvá výhra. Ako by ste hodnotili doterajší priebeh tejto súťaže? Máme svoje problémy. Vidíte, chýba nám kvalita. Chýba nám kvalita. To, čo bolo v Dunajskej strede, tá bojovnosť, tá agresivita, dneska tomu chýbalo. Chýbala väčší dôraz, či už v strede ihriska, alebo pri tej šanci, ktorú sme mohli. Mohli sme ísť do vedenia 1-0, ak by to boli tam pretlačili. Dostaneme znova po chybe, čo odkopujeme loptu pred 16, do strany, nepokrytý hráč. Potom to už bol vabank ku konci zápasu, tam čo sme sa dostali druhý. Chlapci, hovorím, robia čo môžu, musíme ďalej pracovať v tréningovom procese. Bohužiaľ iných hráčov nemáme, musíme pracovať s tým, čo máme a nevzdávať sa. Ktoré také činnosti boli, ale že sa dá na nich budovať? Čo si sľubujete od niektorých hráčov, ktorí by mali byť takými vodcovskými typmi? Sú takí? Takého konkrétneho nemáme. Nemáme takého Špilmacha, ktorý by to troška to mužstvo na tom ihrisku upokojil, dal tomu nejaký punc. Spoliehame sa na chlapcov, ktorí prišli z Ukrajiny, ale v dnešnom zápase viac kecali, dostali zbytočne žltú kartu za rečnenie, potom príde nejaký faulík, ktorý sa vyskytne v zápase a zbytočne oslabil mužstvo, ktoré sme v závere potrebovali. Tie sily dochádzali, potrebovali sme ho, takže skôr nás oslabil, ak nám pomohol, takže tieto veci si tiež musíme vysporiadať, lebo takto hráči, ktorí prídu troška zo zahraničia, musia si vážiť to, že sú tu a musia troška ten výkon posunúť troška na inú úroveň, ako ukazujú momentálne. Posunuli ste tak myšlienku aj do kategórie mladších dorastencov. V nejakej tej súvislosti určite aj tam bude potrebné čosi vylepšiť, aby prichádzali kvalitnejší chlapci. Tak samozrejme, však máme to rozpracované celkom slušne, sú tam kvalitní tréneri, takže oni sú svoju prácu robia poctivo. Už je to na samotných hráčov, či to príjmu, alebo nie, je to drina, ale je to krásne. Jak sa tešili po Dunajskej strede, dneska nám to chýbala, tá emócia nám chýbala, to bolo vidno v tých súbojoch, v strede ihriska sme prehrávali, nemali sme druhú loptu, takzvanú odrazené lopty a hovorím, v 17. snažia sa, makajú, tí hráči lepší nám odchádzajú a to je zlé, že nevieme tých lepších hráčov udržať v klube. Viac sa darilo mladším dorastencom. Zhodným výsledkom 2-0 vyhrali 16 i 17 roční v Senci a majú už po dve víťazstva. Majstrovské futbalové súťaže žien, junioriek a žiačok sa rozbehli a Partizan Bardejov odštartoval k spokojnosti. Cez víkend sa tri družstva predstavili doma. Len škoda, že staršie žiačky hrajú v modrých dresoch, prehrali s Tatranom Prešov najtesnejším rozdielom 0-1. V tejto kategórii hrajú dievčatá na menšie brány a medzi šestnástkami. Doteraz v skupine Východ z troch zápasov majú po jednej výhre, remíze a prehre. Pri záberoch zo stretnutia si povieme výsledky starších kategórií, ktoré hrali v Bardejovskej Novej Vsi. V prvej lige ženy Partizana vyhrali nad Mijavou 5-1, v prvom zápase sezóny uspeli v Nitre po výsledku 2-0. A juniorky nestratili ešte ani bod a neinkasovali dokonca ani gól. V Nitre vyhrali 4-0 a v sobotu s Mijavou 6-0. Ženy sa prihlásili aj do slovenského pohára. 30. septembra budú hrať v Šali. Prvoligoví hokejisti Bemako HC 46 zohrali ďalší prípravný zápas a okusili prvú prehru. Maďarsku podľahli extraligovému Miškovcu 3-2. No minulý týždeň im škrt v pláne prípravných zápasov urobila Žilina, ktorá stretnutie odvolala. Bardejovčania v tomto období usilovne vylepšujú kondíciu a zrýchľujú korčuľovanie. Aj keď hrajú večer prípravný zápas, dopoludne absolvujú náročný tréning, po ktorom takto sušia hokejový výstroj. Nasleduje posilňovanie v celkom slušne vybavenej posilňovni v nových priestoroch. Tento týždeň majú v pláne odohrať dve prípravné stretnutia.
Už v útorok 1. septembra bol súperom poľský Sanok a v piatok 4. septembra si to rozdajú s maďarským Miškovcom, ktorého dresoch hrajú niekoľkí zámorskí hokejisti a ich tvrdú hru v osobných súbojoch všetci pocítili aj pričinením rozhodcov, ktorí zákerné fauly netrestali. No podľa trénera Antona Tomka aj takýto priebeh zápasu v príprave obohatí jednotlivcov i kolektívny herný prejav. V dňoch 21. až 28. augusta sa slovenská reprezentácia raketových modelárov zúčastnila majstrovstiev Európy v raketovom modelárstve, ktoré sa uskutočnili v ukrajinskom meste Lvov. Šampionátu sa zúčastnilo 12 štátov a mimo súťaž sa prezentovali aj reprezentanti Spojených štátov amerických. Reprezentácia Slovenskej republiky bola zložená z 8 seniorov a 6 juniorov. Bardejov v nej zastupovali dvaja modelári, junior Dušan Udič, žiak základnej školy pod Vimbargom, a senior Vladimír Švec, jednak ako súťažiaci, ale hlavne ako time manažer. Slováci sa z majstrovstiev Európy vrátili s ojedinelým úspechom, získali 19 medailí. Nás najviac teší vzorná reprezentácia už spomínaného juniora Dušana Udiča, ktorý v troch kategóriách v družstvách doniesol domov do Bardejova dve medaily za druhé miesto a jednu za tretie miesto. Raketovým modelárom k tomuto prenikavému úspechu srdečne blahoželáme, a zvlášť Dušanovi. Jeho medaily svedčia o tom, že Bardejovčania sa nestratia ani na takomto prestížnom podujatí celoevropského významu. Letné horúčavy v týchto dňoch vyvrcholili. Mnohí Bardejovčania využili možnosť osviežiť sa na kúpalisku v areále mestského štadiona Partizan Bardejov. Aj keď pri skromných podmienkach, no bolo tu dosť možnosti pobudnúť na slnku a vo vode. Čisté prostredie, príkladná starostlivosť plavčíkov i personálu zabezpečili pokojný pobyt na relax. Posledným dňom prevádzky v týchto priestoroch je 1. september, odkedy je v predpovedi aj výraznejšia zmena počasia smerom k tomu jesennému. No plavci už netrpezlivo čakajú deň otvorenia krytého bazénu, ktorý bol mimo prevádzky od 31. mája. Treba len veriť, že Bardejovský podnik služieb včas dokončil potrebné rekonštrukčné a udržbarské práce a naše kúpeľné mesto bude mať čo nevidieť k dispozícii plavecké dráhy. Deň otvorenia včas oznámime aj v našom vysielaní.